Pani Bíla, ste pripravená? No, mali by ste byť pripravení vy. Ja som vždy pripravený. Ideme vám robiť totálnu laparoskopickú hysterektómiu cez brušnú stenu. Ale nebojte sa, jazvy si vôbec nevšimnete. Si OK, Filip? Hej, jasné. Môžeme uspávať. Ty, ešte som ani nezačal uspávať. Čo je? Prepa sa. Filip. Čo je? Poď. Ježiš, sa mi trochu zatočila hlava, to v pohode. To bude dobre. Poď. Zožente iného chirurga. Hej? Hej. Dobre, dýchaj, dám ti to dole, áno? Pomaličky. OK. Si v pohode? Čo sa stalo? Ja neviem, on z ničoho nič odpadol. Henny, zoberte ho na izbu a dajte mu pohár vody, dobre? No, poď. To je v pohode. Ty ma tam budeš čakať, kým neprídem. Je ti to jasné, Filip? Pomaly. Dobre? A kto bude operovať mňa? Idem zohnať Romana. Zvládneš to svoj? Áno, jasné. Romana Vargu? No to v žiadnom prípade. To preložte. Nemôžeme to preložiť, už takto sme ťa oproti poradovníku uprednostnili. No tak ma operuj ty. Ja ťa nemôžem operovať, ja som tvoja rodina. Koho máme voľné? Ja neviem. Dobre, idem sa umyť, že si to ty. OK. Bože.